Zdraví ťa Tonco zo stránky akonave.sk. V tomto kurze ťa naučím základy JavaScriptu. Ak si videl predchádzajúce kurzy HTML a CSS, tak už vieš, že HTML je značkovací jazyk a značkami teda tagmi vytvára štruktúru stránky. CSS sú kaskádové štýly dokumentov a teda jazyk, ktorým upravíš vzhľad tejto štruktúry, takže upravuješ vzhľad tagov. JavaScript je tzv. Skriptovací jazyk na strane klienta. No čo to ale znamená? Skriptovací znamená, že vytváraš skripty, kúsky kódu, ktoré môžeš zavolať, vykonať a urobiť nejakú zmenu na tvojej stránke. Môžeš dynamicky meniť obsah stránky, vyhodiť nejaké okno na základe vstupov od užívateľa, robiť výpočty, validácie formulárov, animácie a kopec ďalšieho. JavaScript, aj keď sa berie ako skriptovací jazyk, ja by som ho už nazval kľudne programovacím jazykom, pretože môžeš ním vytvárať rôzne algoritmy, funkcie, objekty a tým pádom programovať. A tu je vysvetlenie druhej časti, že sa vykonáva na strane klienta. To znamená, že nie je potrebný server, vzdialený počítač a teda tvoj kód sa vykonáva priamo v tvojom počítači, respektíve priamo v tvojom prehliadači. A nepotrebuješ ani internet. Už taký PHP jazyk je jazyk na strane servera. Ale o tom potom, späť k JavaScriptu. JavaScript, ako som spomenul, je veľmi obľúbený jazyk, ktorým môžeš robiť rôzne interaktívne veci, ale najskôr potrebuješ pochopiť jeho syntax, teda zápis a spôsob, ako funguje. A to ti vysvetlím v tomto kurze. Tu je agenda.